Hello guys, takže vítam vás u môjho prvého YouTube videa. Som z toho strašne nadšená, že proste točím na YouTube a nechce sa mi tomu uveriť. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a teda je to video, kde budem čítať svoje staré denníky a som veľmi zvedavá, čo tam nájdeme. Budem vám k tomu možno rozprávať aj nejaké trošku iné storytimey a podobne, aby to bolo o niečo zaujímavejšie. Možno to niektorí určite poznáte, pretože ono je to zároveň aj ako kniha a je to teda tvoj denník Mimoňky. Prísne tajné. Máme tu prvý nejaký zápis. Nemám tu označené, že dátumy. Takže... Sorry. Ja vám tu budem čítať všetko. Všetko vám budem čítať, hej, prečo nie? Takže, asi by som začala s pozdravom. Ahoj. Ja som sa strašne cítila, podľa mňa, ako taký ten main charakter v rozprávke. Viete, tak som písala takým štýlom. Toto je môj a len môj denník. No shit. Volám sa Denisa a priezvisko sa mi nechce písať. Prezývajú ma rôzne, napríklad Denča, Denny, Dena a podobne. Ale odtedy, jak sa mi narodili dve netierky, tak vlastne prvá nejako nechcela povedať, že Denny, tak ma začala volať, že Dada. A odtedy mi to prišlo viacej v rodine, že ma proste volajú skôr Dada. Preto mám aj Dada Ďurinovič na TikToku, aj tu na YouTube, lebo jednoducho oni mi dali takú prezývku. Takže áno. Mám 12 rokov a bývam v 3 bodky. Inkognito. Nepoviem. Ale 12 rokov, to je wild. Dobre, tieto nudné informácie rovno preskočme. Tu som fakt písala, ako keby ja píšem tú svoju vlastnú knihu. A ja si tedy pamätám, že ja keď som myslím, že mala 12 rokov, mohlo to byť možno tedy, keď som písala aj akurát tento denník. Ja som si písala svoju vlastnú knihu, ktorú mám inak doteraz ešte vo Worde v počítači. A bola to celkom wild kniha, pretože na to, že som mala 12 rokov, som písala hororovú, thrillerovú knihu. Tento denník som dostala už dávnejšie, ale teraz som sa rozhodla do ňoho písať. A čo musíte určite o mne vedieť je, že milujem anime. Ja som bola v 12 rokoch posunutá anime. To bola taká éra, že vtedy boli doslova, že všetci. Pravdu povedec, ja som tých anime nevidela až tak toľko. Plus, ja som strašne mala rada anime a to bolo, že Nagatoro. Bol to jednom dievčatku a jednom chlapcovi, ktorí boli proste do seba zamilovaní, už to presne nepamätám. Ale ja som strašne to anime mala rada a ja som chcela vyzerať, jak tá Nagatoro. A každý mi vravel, že ja sa na ňu strašne podobám. Takže ja som sa tak začala obliekať a ona vždy nosila proste čiernu sukňu, košelu a tuto 2 sponky. Presne tak som sa obliekla. Už som videla teda, skôr pozerám Death Note. Death Note bolo moje úplne prvé anime. A Death Note sa mi úprimne páčil, ale nepozerala som ho celé. Ja som každému vravila, že som ho pozerala celé. Nepozerala som ho celé. One Punch Man. To už aj neviem, ktoré je. Tokyo Ghoul, to som tiež nepozerala celé. Aha, mám tu napísané, že 3 anime, tak to si teda posunutá. Dobre, teraz niečo o mojej rodine. Mám maminku Denisu, ocka Atilu a brata Atilu. Moji rodičia boli strašne kreatívni a proste ja sa volám po svojej mame, môj brat sa volá po môjom ocinovi, takže that's crazy. To je akože kreatívne, cením. Všetkých ich nesmierne milujem, to sa nezmenilo. Kámo, ja milujem svoju rodinu proste. Inak ja som taký ten typ človeka, ktorý si kúpi 1 500 000 denníčkov, ani do jedného nakoniec nebude písať. Tu bolo, že odhal svoju denníkovú identitu. Zaškrtávať odpoveď, ktorá sa vám najviac k sebe hodí. Zostáva ti ešte hodinka, počas ktorej si môžeš robiť, čo chceš. Rozhodneš sa. Ja som dala pustiť sa do čítania novej knižky, čo ti tvoja KŽS, kamarátka životných snov, alebo čo toľko ospevovala. To je pravda, pretože ja som bola strašný knihomol a ja som kúsa čítala knihy. Ale bola som dosť veľký čitateľ a to je pravda. Ja som vždy vstala a prvé čo bolo, že som chytila knihu do rúk namiesto mobilu. To bolo najlepšie obdobie, hádam. Takže toto je... Toto bolo vopred zakruškované. Ale ja som v skutočnosti, viete, čo zakruškovala? Oddať sa nejakej tvorivej činnosti a pustiť sa do kreslenia obľúbených animovaných postavičiek. No, zase moja anime éra, kedy ma strašne bavilo kreslenie a bola som presvedčená, že chcem ísť na základnú umeleckú školu. Toto kreslenie ma prestalo baviť asi tak po
2 mesiacoch. Druhé. Počas angličtiny, ktorú si mala 3. vyučovaciu hodinu, si v triede zabudla denník a tvoja platonická láska ti ho počas obednejšej prestávky prinesie. Ako sa zachováš? Dúfam, že si prečíta tú časť, kde píšeš, že sa ti páči, takže ťa konečne požiada, aby si s ním išla na školský ples, ktorý sa koná už o týždeň. Tuto sa trošku expoznem, ale ja si pamätám, keď som mala 12 rokov, ja som mala strašne veľa crushov. Mne sa strašne veľa ľudí páčilo. To bolo crazy. A ja viem, že prvý môj crush alebo taký chalan, čo sa mi páčil, to bolo, že na 1. stupni. Asi v 3. ročníku. A ja som si originál myslela, že to proste v 3. ročníku bude prebiehať tak, že on si uvedomí, že má ku mne citím a požiada ma o ruku. Delulu forever. Takže crazy. Keď ťa niečo naozaj, ale naozaj veľmi trápi, tak sa väčšinou správaš nasledovne. O svojom probléme veľmi obšírne nahlas informuješ každého, kto je ochotný ťa počúvať, pretože ak nie si šťastná ty, nemal by byť šťastný nik. Je pravda, že ja keď som bola menšia, tak ja som o všetkom rozprávala. Že proste ja som všetko vyliala, že bez cenzúry úplne, že ja som všetko povedala. Práve sa dozvedela, že futbalový tým tvoje najlepšie kamarátky vyhral krajskú súťaž. Keď ju stretneš osobne, nadšene ju vyobímaš. Áno, ja som človek, ktorý strašne praje úspechy druhým ľuďom a teší sa s nimi, takže naozaj nie som nejaká, že by som sa proste urazila alebo podobne. Si pamätám, že keď som ešte tancovala v starom súbore a niekedy sa stalo, že jednoducho ako solistky sme superili proti sebe z rovnakého týmu, hej. Takže to bolo také, že sme to nechceli, pretože nechceš proste súťažiť so svojimi kamarátkami. Ale raz sa to stalo a pamätám si, že som sa neumiestnila a tá baba sa umiestnila, ale aj tak som jej to brutálne prijala a bola som aj tak rada za ňu, pretože proste ja neznášam rivalitu. A v tanečnom svete jej tej rivality habadej. Si na babskej párty a idete hrať hry. Čo by si najradšej robila? Ja som iba tancovala. Ja som to dievča, že keď si s ňou na diskotéke alebo na party alebo hoci kde na ulici večer o 10, tak budem tancovať. Jednoducho ja milujem tanec a milujem, keď mám príležitosť tancovať. Milujem to. Takže ja a môj brat sme veľmi taneční ľudia a preto vždy, keď my ideme spolu niekde na diskotéku, tak sa to strhne proste na nejaký step up oný film, pretože tak tancujeme, že reálne ostatní ľudia čumia. Proste my si tam dávame betly a na ľudovky sme schopní tancovať popín, takže ma to nezaujíma. Ja to milujem. Napíš o najúžasnejšom zážitku, aký sa ti kedy stal a ako si sa vtedy cítila. Ja som tu napísala, že keď som vyhrala ženský talent v tanci a k tomu 300 €, tam mám hore tabulu, ktorú niekedy môžete vidieť na mojich videách. A to je pravda. Pretože ja vám hneď poviem storytime. Takže bolo to postup na majstrovstvá sveta v Nitre. Dance Star súťaž, hej, tanečná. To bolo rok 2018. A viem, že prišlo vyhodnotenie, sedeli sme pod pódium, ale to som nechápala, že veľké baby, čo boli, ja som mala vtedy 12 a oni mohli tak možno 17-18. Chceli proste silou mocou, aby som si k ním sadla. Ja som to nechápala, pretože som chcela sedieť akože so svojimi. Ale tak teda dobre, bola som to taká, že že sedím s veľkými babami, že teda oni chcú so mnou sedieť. A nechápala som, hej. Ale to vyhodnotenie strašne dlho trvalo a už som sa nudila, lebo proste vyhodnotenia trvajú dosť dlho, hej. A už som nepočúvala. A zrazu všetci okolo mňa začali tak nahlas vrieskať a ja som nechápala, že prečo. Zrazu, ani sa nestínem spamätať, mi trenérka schmatne ruku a normálne, že ma odtiahne na pódium, stále som nechápala, že the fuck, a normálne ma hodí na ten prvý stupienok. A ja iba sa kúkam, že čo sa deje, lebo dala som po vyhodnotení sola a už všetko proste bolo hotové, nie? A zrazu mi proste dajú do rúk tú obrovitánsku tabulu a diplom. Stále som nechápala, čo sa deje. Som taká stála, že čo sa deje. Potom vyhodnocovali ešte akože toho druhého ako chlapca, že bez male talent. A ja si tak otočím tú tabulu, prečítam si ju. Skoro som odpadla. Kúďam na trenérka na mňa. Úplne, že crazy. Takže som bola dosť vo veľkom šoku. Moja mamina revala vo hľadisku. Všetci tam vrieskali. Ja som už sa skoro rozrevala. To bolo, že extrémne.
To bolo fucking niečo extrémne. Takže, áno, toto bol môj najlepší zážitok. A stále aj je. Tu som to dokonca nakreslila. Tu môžete vidieť moje kresliace schopnosti. Takže áno, krása. Brutál. Tu mám napísať ten najhorší zážitok. A toto je celkom smutné. Som čakala na výsledky z magnetickej rezonancie, pretože som mala problémy s chrbticou. A ak by vyšli zle, tak to znamená, že skončím. Tak aj bolo, pretože mi zistili, že mám povysúvané platničky a s tancom som musela prestať. A ja som bola strašne smutná a vlastne 12 rokov som prestala v tom súbore tancovať. Netancovala som rok. Potom som sa vrátila k tancu, ale už nie naspäť do toho súboru, ale som išla tancovať latino. Tam som tiež dlho nevydržala, pretože malo to svoje chyby. Až nakoniec som v Old School Brothers, hej? Ale ja som potom proste ten rok, aj viacej možno ako rok, to bolo extrémne. Proste bez tanca, house. Reálne jediný pohyb, čo som mala, boli rehabilitácie a SM systém. A SM systém je tak strašne nudná vec. Ty, čo to poznáte, viete. Nakreslila tú magnetickú. A tak. Dnes som stala o 8:30. To je crazy tak skoro stať. Áno, tu píšem, že som mala veľa učenia. Ja som bola inak strašný bifloš, ja som bola tak strašný bifloš, bože môj. Ja som bola ten typ bifloša, čo som si doma čítala učebnice zo školy. Teraz by som najradšej bola, keby som už z tej školy preč. Ja to tak strašne nebaví. A teraz nechodíme do školy, nechodí tam vlastne celý svet. Máme korona prázdniny. Nesnášala som online vyučovanie, nesnášala, pretože som bola mimo svojho režimu. Tréningy sme mali online, reálne cez liveko. Normálne trenérka išla na život cez Instagram a tak sme mali tréningy. A nemala som rada ani online hodiny, proste nie. Vo svete sa objavil nový koronavírus. Je ním nakazený ohromne veľa ľudí. Je to všade po internete, Instagrame, no proste všade. Sme v domácej karanténe, nemôžeme výjsť von, len na nákupy alebo nevyhnutné veci. Radšej by som bola v škole, ako trčať celé dni doma, presne o tomto vravím, vidíte, mala som pravdu. O koronavíruse by som vedela zapísať celú knihu. To neviem, ale dobré. Diam. Tu reálne píšem, že mám radosť z toho, že mi krsna prinesie rúška, aby sme sa mohli chrániť. Ja si pamätám, že reálne, keďže sme nemohli nikam chodiť a boli sme zavretí doma, tak ja som sa tešila, že fakt, že všetkému. A tie rúška boli extrémne pekné, pretože na mňa bolo, že to má Jerry. Neviem, prečo som mala radosť z rúšok. Inak to je už dosť smutné proste v tej dobe, že 12-ročné dieťa sa teší z toho, že dostane rúška proste. To už bolo aké smutné. Si pamätám, že keď sme chceli ísť von, tak som reálne chodila na balkón a s maminou sme sa dávali 2 hodiny na balkóne. Lebo jednoducho som chcela čerstvý vzduch. Vonku bolo krásne teplo, ale ty si proste nemohol ísť von. Ty si nemohol ísť von, mi normálne chýbalo, že ísť do obchodu. Nechcem už koronu. Ak ťa niekto prísne pri tom, ako si píšeš denník, čo mu na to povieš? No a ja som tu vymyslela. Jej, to máš denník? Moje odpovede. Nie, to počítam hlasy, že kto ťa nenávidí. OK, girl. Berry. Nie, to je zošit na sloviku. Toto je skicár. Nie, je to môj denník, ale tvoj. To nie je môj denník, ale tvoj. OK. Keby mi niekto povedal, denník si píšu len lúzri, ja na to. Nie, denník si píšu vzdelaní ľudia. Ty si ešte väčší. Ty si ešte väčší. Budeme to ignorovať. Či budem to ignorovať? OK. No určite. Inak moja odpoveď inak na všetko bola väčšinou, že no určite. Falošný prebal denníka by som dala, že diepis. Ja z diepisu. To je dobré. Alebo Lace chipsy. Kedy bývaš naozaj šťastná? Keď som na javisku a tancujem, keď máme v škole prestávku a hráme pero. Neviem, aká hra je pero, ale dobrá. Ale nič nenahradí chvíle s rodinou. Kedy bývaš naozaj smutná, keď na mňa niekto kričí? Áno, kričala na teba mama, keď si neumila riad, alebo si neuslala posteľ, alebo si nepovysávala. Girl, čo považuješ za svoj najväčší životný úspech?
medaile, ktoré som vyhrala a zážitky. Na čo si naozaj pyšná? Na moje zošity, pretože sú úhladné. Ako to musím uznať, že moje zošity boli fakt, že pekné. A som pyšná na to, že mám milujúcu rodinu, za ktorú som veľmi vďačná. OK. Čoho sa najviac bojíš? Psov. Ľudia, ja mám taký strach zo psov, akože už to nie je také zlé, ako keď som bola malá, ale stále, ak by sa oproti mne rozbehol pes, ja som že na strome, ja utekám, ja skočím pod auto, mne je jedno. Čím chceš byť, keď budeš dospelá? Chcem byť herečkou a tanečnicou. To sa nezmenilo. Reálne to sa fakt, že nezmenilo. 3 najobľúbenejšie pesničky. Unikát! Mala som naplánovať oslavu. Čestní hostia, viete, koho som dala čestného hostia? Jacksona, ty kokos, stane z mŕtvych asi. Dúfam, že toto písanie denníka vydrží čo najdlhšie. Píšem to hneď na druhý deň. Nevydrží, napíšeš tak 6 dní a končíš. Každopádne v tomto denníku už reálne nič také zaujímavé, že ste si toto video užili. Cítim sa trošku trápne, možno áno, ale bola som malá, takže to nejako neriešim, takže ako ma to reálne teraz nejako postihne nijak. Takže asi tak. Strašne sa teším, že som toto akože natočila, aj keď som tu mala trošku komplikácie s mojím mobilom, ale zvládla som to. A ja idem na pizzu. Takže nezabudnite mi dať like, koment a odber. Pa, pa!